Vietnamskí občania vyjadrili v uliciach Bratislavy protest výstavbou čínskej ropnej plošiny v spornom úseku Juhočínskeho mora, ktorý si nárokujú obe krajiny. Čína podľa protestného listu porušuje medzinárodné právo, odkedy začala výstavbu na vietnamskom území. Protestujúci občania kritizovali tiež nasadenie čínskych vojenských lodí na ochranu vrtnej plošiny. Vo Vietname sa kvôli výstavbe čínskej ropnej plošiny konajú už týždeň násilné protesty. Vo štvrtok nahnevaní Vietnamci zapálili čínsku oceliareň v centrálnej časti krajiny. Zomrelo až 21 ľudí. Ďalšie násilnosti sa odohrali v blízkosti Ho Chi Minhova mesta, kde demonštranti zničili desiatky tovární. Približne 200 ľudí utrpelo zranenia. Čínska vláda napriek tomu odmietla svoje pozície v Juhočínskom mori ustúpiť. Z Vietnamu už evakuovala viac ako 3000 Číňanov kvôli násilnostiam, oznámilo čínske ministerstvo zahraničia. Peking oznámil, že vydáva varovanie, aby občania Číny do Vietnamu necestovali. Zároveň chce zastaviť spoločné projekty. To nie je protest zameraný proti čínskemu ľudu. To je ten protest, ktorý je zameraný proti politike, agresívnej politike čínskej vlády. Ďakujem všetkým účastníkom za ich pokojné vyjadrenie svojho názoru. Ešte raz som hlboko presvedčený, že Paracelské a Partliho ostrovy patria Vietnamu a len Vietnamu. Dnes sme tu boli, aby sme vyjadrovali svoj názor, aby sme povedali všetkým slovenským občanom aj na celom svete. Vieme, že my máme rád slobodu, my máme rád mier, nechceme vojnu a chceme, aby čínska vláda treba okamžite stiahnuť ropnú plošinu od Vietnamskej more. My sme tu, chceli by sme prejaviť nesúhlas s okupačnými aktivitami Číny na pobreží, výsostnom teritorium Vietnamskej socialistickej republiky. My, na vietnamský národ, my chceme žiť v miery a spolupráci v oblasti v Juhočínskom mori. To je naša správa pre čínsku vládu. Súčasný konflikt medzi oboma krajinami začal 1. mája, kedy Čínska ľudová republika začala výstavbu ťažobnej ropnej plošiny v Juhočínskom mori. Následne potom Hanoj na miesto vyslala svoje plavidlá, aby bránila vietnamské záujmy. Na územie si robia nároky obe krajiny. Podľa Pekingu je ťažba ropy legálna, pretože sa jedná o čínske teritoriálne vody. S tým ale nesúhlasí vietnamská strana, ktorá považuje postavenie vrtnej plošiny za porušenie vietnamskej zvrchovanosti. Už skôr Hanoj vyzvala Peking, aby zariadenie aj sprievodné lode odsunul na svoje územie. Čínske úrady nedávno tiež obvinili Vietnam, že do konfliktnej zóny nasadil ozbrojené lode, zatiaľ čo Čína tam vraj má len plavidlá civilné. Vietnamské lode podľa nich údajne zámerne narážajú do čínskych plavidiel. Hanoj pritom z rovnakého postupu obvinila Peking. Čína napriek tomu chce v prevádzkovaní ropnej plošiny v Juhočínskom mori pokračovať. Ja som sem prišiel dnes preto, lebo o Slovákoch sa hovorí, že nevedia sa postaviť za svoje veci, že nie sú zvyknutí protestovať, že nie sme veľmi občiansky aktívni. A o Vietnamcoch to možno na Slovensku platí ešte viac. Veľmi málo ich vidíme na uliciach a je mi veľmi sympatické, že keď ide o záležitosti, ktoré sa týkajú ich krajiny, tak sa dokážu naozaj zjednotiť, zmobilizovať a v takomto veľkom počte protestovať. Takže myslím si, že aj keď neviem presne, o aké politické súvislosti ide, tak majú moje veľké sympatie, že bojujú za svoju vec. Hlavnou príčinou sporu je, že ako Peking, tak aj Hanoj si robia nároky na Spratliho a Paracelské ostrovy. Dôvodom sú obrovské zásoby čierneho zlata. Znepriateľené strany argumentujú mapami s územnými nárokmi. Pripomínajú sa staré spory a pobrežné vody križujú dobre vyzbrojené fregaty. Všetko kvôli nepatrným skaliskám uprostred Juhočínskeho mora, stovky kilometrov od čínskeho aj vietnamského pobrežia. Útesy a polozatopené atoly, nazývané Spratliho a Paracelské ostrovy, dlho poznali iba námorní navigátori. Teraz sú skaly v centre svetovej geopolitiky. Stále sebavedomejší Peking si tu testuje hranice vlastnej sily. Podľa analytikov ide o kritický neuralgický bod, miesto, kde hrozí vôbec najhorší vojenský konflikt v celej Ázii.
Hrá sa totiž o veľa. V Juhočínskom mori sú bohaté ložiská ropy a zemného plynu. Kvôli pretrvávajúcemu napätiu sa pritom ešte nezačalo naplno ťažiť. Ropné spoločnosti čakajú na jasné pravidlá. Už teraz je však zrejmé, že najmä zásoby ropy sú tu obrovské. Rýchlo rastúca Čína energetické zdroje potrebuje a nároky svojich susedov odmieta. Čínska štátna ropná firma otvorila medzinárodnú súťaž na prieskum potenciálnych ropných polí. Vietnamci tvrdia, že plocha, ktorej sa prieskum má týkať, sa priblížila len na 68 km k vietnamskému pobrežiu. Peking zároveň oznámil posilnenie námorných hliadok v oblasti. Hanoj pravidelne posiela pozorovacie lietadlá nad Spratlyho ostrovy. V oboch krajinách sa zdvihla vlna nacionalizmu. Je pravdepodobné, že napätie v oblastiach sa bude v budúcich týždňoch a mesiacoch ešte zvyšovať. Tvrdí pre Wall Street Journal Ian Story, expert zo Singapurského inštitútu pre štúdia juhovýchodnej Ázie. Žiadna zo nepriateľných strán zatiaľ nemá záujem o otvorený vojenský konflikt. Vietnam sa v kratšom časovom horizonte môže spoľahnúť na spoluprácu s USA. V budúcnosti sa však vplyv Američanov v oblasti bude skôr vytrácať. Faktom ale zostáva, že súčasné nepokoje sú jednou z najhorších kríz v čínsko-vietnamských vzťahoch od krátkej pohraničnej vojny, ktorú spolu oba štáty viedli v roku 1979.